Nikdo nemá kuličky. Víš, proč zmrzlinu, padej. Halo, jednu jahodovú vás poprosím, pane. Není to jahodová, nevydávajú jahodovú. Čokoládovú, ja vám dám aj 10 €. Pane, jahodovú, nemáte čokoládovú. Ja vám dám, tuto vám dám euráče. Tuto vám dám euráče, nech sa páči. Ježiš. Ale čokoládovú tu slečna chce. Poďte sem, že vraj čokoládová je pre vás. Jo, dobře. Poďte si ju zobrať čokoládovú. Chcete niekto čokoládovú zmrzlinu? Nie, lebo ja čakám na jahodovú. Halo, tu jahodovú vás poprosím. Halo, pan Vyberci jahodovú, pane. Pane, prosím vás, máte jahodovú? Ty kurva žádám jahodovú pro pleť. Ja chceš šmoulovou! Brat, napíš mi to na účet, dobre, ja zajtra ti vrátim aj 2. Díky moc. Dobré, tady pan žádá jahodovou jednu. Ano, ano. Jednu jahodovú kuličku. Ďakujem. Zajtra. Zajtra prídem si pre tú jahodovú. Majú iba čokoládu.